Som hrozne nahnevaný. Mali sme vyhrať, chceli sme vyhrať a takéto straty si jednoducho nemôžeme dovoliť. Potrebujeme stabilizovať výkonnosť. Jeden týždeň odohráme výborný zápas a na druhý týždeň vybuchnú hráči, ktorí jeden zápas excelujú a druhý zápas po jednom, dvoch nezdaroch zložia zbrania, nemajú mentálnu odolnosť, žiaľ ešte na tej úrovni, na akej by sme potrebovali, aby bola. Čo rozhodlo? No, žiaľ Bohu, no, mali sme problém v bráne. Za druhý polčas sme nemali zákrok a veľmi ťažko možno potom hovoriť o víťazstve, keď za celý zápas sme mali 5 zákrokov. Takže to bol prvý a najvážnejší problém, lebo nedostali sme sa do protiútoku. Malacky hrali minútu, niekedy aj viac než minútu v postupnom útoku. Prerušovala sa hra, kuskovala sa hra, utierala sa palubovka, im to vyhovovalo a vždy potom nám dali gól, ktorý ani nechápem, ako tam niekedy padol, ale čo sa dá robiť, no, takže ako som povedal, som nahnevaný, no, robíme na tom, aby sme tú energiu, to nadšenie, dravosť, ale už aj kvalitu, ktorú na tréningoch máme, dostali do zápasov. V domácich sa nám to darí, vonku ešte nie. Ja beriem, že sú to mladí chlapci, ktorí ešte nemajú toľko skúseností a nie sú tak psychicky odolní, ale či zápas domáci s Lohovcom, či domáci zápas s Považskou Bystricou, alebo zápas Malacka, tam sme boli jednoducho lepší. A mali sme z týchto zápasov vyťažiť oveľa viac, než sme vyťažili. Ale zbrane neskladáme, určite chceme potrápiť v ďalších zápasoch Topolčany, ideme do Nových Zámkov, takže teraz nie je čas, aby sme premýšľali nad tým, prečo to nevyšlo. Minulosť nezmeníme, pozeráme do budúcna a určite chceme sa o tú šestku stále pobiť. A ja verím, že to zvládneme.